je nalepená vyslovene na tých kameňoch, ako by sa odrazili, tak ich pustiť do prúdu. Takže musia sa s tým popasovať a možno použiť tú tyčku, ktorá tam je pozdĺž. Ale máme inú zbraň číslo 13, ktorá je hneď za Niagarou. Je to prvá protiprúdka za Niagarou a je to predposledná bránka. Italian team number 2 is going to reach the finish line. Ja už vidím pred sebou, sa mi minula posádka z Dánska, Dánsko tým číslo 2, ktorí bojujú v úseku zvanom Trubka a už vešajú do protiprúdnej 6. bránky. Tuto v hornej časti sa popasovali s kameňom. Zdalo sa, že nie je to nejaký väčší problém, avšak určite to stálo nejaké sekundy, takže sme zvedaví, koľko to napokon vyjde a už ich budete mať možnosť vidieť pred tribúnou. Takže posádka Dánsko, Denmark. Denmark number 2 is entering the place in front of the tribune. Z tej trúbky naozaj máme poslednú protiprúdku 6, ktorej treba veľmi rýchlo vypádlovať a oprieť do toho bazéna. Trúbku voláme trúbku preto, lebo keby postavili, tak tam bol taký valec, ktorý vytváral díry v čase, ktoré vyzerali ako trúbka. Ale dánsku posádku pred tribúnou nám spláchlo z bránky číslo 7 nižšie, zatiaľ nedosiahli bránky číslo 8 a tu teda musia do nej pádlovať asi 15-20 metrov. Takisto tam je taký kameň ako nástraha pred tou osmičkou, na ktorý treba dávať pozor, aby to nejak nenasadol. To majú chlapci veľmi náročné a síce teda zvyknutí na túto bránku prešli. Môžeme ich vidieť v bazéne pred tribúnou a už nám chádzajú pomaly do bránky číslo 9, pozrieme sa, či nesplatnil rovnako ako bránky číslo 8. Áno, troška ich to tam viezlo nižšie, čiže používajú naozaj tú tyčku na to, aby sa dostali do bránky číslo 9, lebo tam ten priestor na pádla teda moc nie je. No, mne sa medzičasom minuli pred očami reprezentanti z Ruska, Rusia číslo 1, takže už ich máme v 6. protiprúdnej bránke a už ich máme na výjazde smerom k priestoru pred tribúnou. Kameň takisto dali ako väčšina pretekárov v hornej časti popod, čiže sprava ho míňali